Zdravím vás všetkých v drahom mene Ježiša Krista. Verím tomu, že nám Pán daroval tento deň, aby sme boli na tomto mieste a prinášali vám Božie slovo. A som presvedčený, že rozumiete tomu, v akom čase žijeme. Je to tak, ako keby sme žili za dní Mojžiša, keď prijal božské poverenie, pretože sa malo naplniť zasľúbenie. Je to ako za dní Jozú, keď on prijal božské poverenie, aby voviedol Boží ľud do zasľúbenej zeme. Skrze Mojžiša dal Boh zasľúbenie v súvislosti s tou zemou. Takže bolo to slovo zmluvy a to slovo zmluvy bolo vložené do truhly zmluvy a truhla bola položená na plecia tých mužov. Takže s nimi bolo to zjavené slovo, keď prešli cez Jordán. A s nami dnes je to to isté. Boh zjavil jeho slovo. A keď anjel Pánov hovoril s bratom Branhamom 7. mája 1946, tak mu povedal, tak ako boli Mojžišovi dané dve znamenia, tak aj tebe sú dané dve znamenia. Jedno znamenie bolo, že keď brat Branham vzal svojou ľavou rukou pravú ruku nejakej osoby a potom anjel Pánov povedal, toto sa týka modlitebnej rady, že brat Branham mal otočiť svoju ruku, pričom držal pravú ruku tej osoby a tá choroba, nádor alebo rakovina sa ukázala na vrchnej strane jeho ruky. A tá osoba sa mala dívať, aby videla tú chorobu, tú rakovinu. A anjel Pánov povedal, povedz tej chorej osobe, aby nezatvárala oči, pretože zatiaľ, čo sa budeš modliť, a keď nastane uzdravenie, tak vtedy tá rakovina zmizne z tvojej ruky. Toto bola jeho služba v roku 1946, 1947 a 1948, a od roku 1949 sa naplnila druhá časť, že prostredníctvom videní mu bude Pán ukazovať rôzne veci o ľuďoch. Spomeniem Gordona Lindseyho, ktorý bol priamým priateľom brata Branhama a napísal knihu Muž poslaný od Boha. Sestra Lindsey pochádzala z Nemecka, takže som mal dobrý vzťah aj s Gordonom Lindseym. A na ňoho ten prvý dar urobil taký dojem. Im bolo dovolené, aby prišli na pódium, aby sa dívali, aby videli, ako tá služba prebiehala. Tieto veci spomínam len kvôli tomu, aby ste vedeli,
že z milosti Božej viem od samého začiatku o rôznych veciach, ktoré sa diali. A tak ako Ján alebo Peter, môžem o tom pravdivo hovoriť. Môžem povedať, čo naše oči videli, čo naše uši počuli. Zo slova života. To vám zvestujeme. Takže z milosti Božej žijeme skutočne v mimoriadnom čase. Je to ten najväčší a najdôležitejší čas v histórii novozákonnej cirkvi. A preto je absolútne nevyhnutné veriť len tak, ako hovorí písmo. Toto povedal náš Pán. Ak veríte vo mňa, ako hovorí písmo. A druhá časť je toto, že môžeme byť posvetení jedine v pravde. A bez posvetenia nikto neuvidí Boha. Takže máme ospravedlnenie v krvi, odpustenie všetkých našich hriechov, ale potom prichádza ten jeden hriech, hriech neviery. To je ten najhorší hriech. A toto hovorím skutočne zo srdca. Tí, ktorí nemôžu veriť v to poverenie, ktoré dal Boh bratu Branhamovi, tak tie videli v tých zhromaždeniach tie najväčšie divy, ale nemohli prijať zvesť. Za života brata Branhama tak hovoril, že bol v kontakte s 10 až 12 miliónmi ľudí, ale po otvorení siedmých pečatí sa od neho všetci odvrátili. Dvere za dverami sa postupne zatvárali a brat Branham očakával, že bude mať službu v stane. Ale to, čo by som chcel povedať, je toto. Len tí praví vyvolení, predzvedení pred založením sveta, tak len tí budú veriť zvesť hodiny. A nikdy k tomu nepridajú ani jediné slovo a nikdy od toho ani nič neodnímu, ale budú veriť každé Božie slovo. Už som vám takisto raz povedal, že som bol v zhromaždeniach, obzvlášť v Nemecku a v USA, a videl som ten dar, ktorý bol daný bratovi Branhamovi, že mohol tým ľuďom povedať, odkiaľ prišli. Neviete si predstaviť, čo to znamenalo. On o niečom rozprával a bol ako keby v dvoch dimenziách súčasne. On povedal, anjel pánov stojí po mojej pravici. V každej krajine, keď tam bol tlmočník, tak vždycky stál po ľavej strane brata Branhama. Nikdy nie napravo, pretože anjel pánov stál po jeho pravici. A keď brat Branham videl videnie, tak anjel pánov mu povedal, čo presne má povedať. Videl som to mnohokrát, ale od prvého dňa som vedel, že toto je niečo, čo žiaden človek nemôže robiť. Jedine, že by Boh Pán bol s ním. A potom to brat Branham vysvetlil a povedal, že náš Pán mal túto službu pre Židov a pre Samaritánov, ale nikdy nie pre pohanov. Ale teraz je táto služba pre pohanov. Náš Pán povedal Nathanielovi, skôr ako ťa Filip volal,
som ťa videl pod figovníkom. Mohol povedať Petrovi, ako sa volal. On vedel všetko. Mohol povedať tej žene pri studni, 5 mužov si mala, ale ten, ktorého máš teraz, nie je tvoj muž. Takže ten istý dar, tá istá služba, akú mal náš Pán, sa zopakovala pred mojimi očami. Dám vám len jeden príklad. Keď sa brat Branham modlil v modlitebnej rade, tak tam bol starší pán a brat Branham z ničoho nič povedal: vidím oceán, vidím New York, vidím vysoké budovy v New Yorku, vidím mnohé autá. Ty pochádzaš z New Yorku. Alebo my sme boli v Nemecku. Ako je to možné? A potom brat Branham povedal: ty si misionár z Cirkvi Božej a poslali ťa do Nemecka ako misionára. A potom brat Branham povedal: ty si otec môjho tlmočníka. Viete si to predstaviť? My sme tam sedeli, sme si utierali slzy z očí, pretože sme videli dni Biblie. A od prvého zhromaždenia Pán otvoril moje porozumenie. Takže som mal túžbu stretnúť sa s týmto mužom. Bol to pondelok 15. augusta. Som bol už skoro na recepcii v hoteli a čakal som na brata Branhama, aby som to skrátil. V tom čase som jazdil na motorke. To bolo v roku 1955. A mal som na sebe to motorkárske oblečenie a čakal som na recepcii. A potom prišiel brat Branham a ja som sa otočil od recepcie a díval som sa, ako prichádza. A jeho prvé slova boli tieto: ty si služobníkom Evanjelia Ježiša Krista. A potom sme si podali ruky. Takže od samého počiatku mi Boh dal príležitosť, aby som s ním sedel v jeho dome, aby sme spolu pili čaj, aby sme spolu jedli, aby sme spolu išli v aute. A pre mňa to najväčšie bolo v decembri 1962. Viete, že to bol veľmi zvláštny čas, pretože to bol ten okamih, keď sa mal predsťahovať z Jeffersonville do Tucsonu v Arizone. A viete si predstaviť, že William Branham, ten najväčší Boží muž od dní Ježiša Krista, a nikto iný nemal takú službu, ani apoštol Peter, ani Pavol, ale tá istá služba, akú mal náš Pán. A on pozrel na mňa a povedal: brat Frank, podľa videnia, ktoré mi Pán ukázal v marci, sa musím presťahovať do Tucsonu, musím baliť, pretože sa aj s rodinou musím presťahovať. Ale on mal zároveň kázať v Los Angeles a on ma požiadal, či by som mohol kázať ja v Los Angeles. Ja som v Los Angeles nikdy nebol, ale on ma požiadal, aby som tam kázal na miesto neho. Takisto v Oakland, v Kalifornii. A milovaní bratia, hovorím tieto veci len kvôli tomu, aby ste vedeli, že mnohí sa odvolávajú na brata Branhama, ale nemajú s ním toto spojenie skrze Svätého Ducha.
A bol to William Branham, ktorý povedal, že pokrm, ktorý máš uskladniť, je zaslúbené Božie slovo pre tento deň. A počkaj s rozdávaním pokrmu, kým nedostaneš zvyšok pokrmu. Takže z milosti Božej rozumieme, že brat Branham prijal Božie slovo, ale to ešte nebol pripravený pokrm na stole. A všetci bratia, ktorí prichádzajú do Krefeldu, všetci slúžiaci bratia, tak ja im ukazujem všetky tie pásky, ktoré som dostával od roku 1958, aby bol pokrm uskladnený. A potom som každé kázanie prekladal. Každé kázanie som počul dva alebo trikrát. Takže túto zväz naozaj dôkladne poznám. Ale vždycky sa vraciam späť k Božiemu slovu. Tak ako som povedal včera, musíme skúmať písma. Či tie veci sú naozaj tak podľa Božieho slova. Musíme vedieť, že je to v Božom slove. A ako som dal včera príklad o našom pánu, že on má byť král v kráľovstve. Predstavte si v Izaiášovi kapitola 9, keď bolo oznámené narodenie Spasiteľa, že on bude král a bude mať svoje kráľovstvo. Ak idete do Lukášovi do 1. kapitoly, verš 33, jeho kráľovstvo bude trvať na veky. Ak idete do Jána 19. kapitoly, požehnaný král, ktorý prichádza v mene Pánovom, král, král, král. A potom ten nápis na kríži. O tom, že je král židovský. A potom, keď zaznie tá siedma trúba, tak bude ustanovené to kráľovstvo. Je to také dôležité, aby sme každú biblickú tému správne zaradili podľa plánu spásy a z milosti Božej. Je toto učiteľská služba. A od samého počiatku ma pán viedol takýmto spôsobom, že som to musel nazvať apoštolská, prorocká, učiteľská služba. Ako som povedal včera večer, 228 krát brat Branham spomenul Zachariáša 14, že v čase večera bude svetlo. Ale to miesto v Zachariášovi sa týka toho času, keď pán príde a položí svoju nohu na horu Olivecku. Ale pretože brat Branham bol ten posol pre 7. cirkevný vek, tak preňho to bolo také dôležité, že po tých časoch temnoty a dokonca od času reformácie, tak tam bola stále duchovná temnota. Ale potom prišlo večerné svetlo a tá večerná zväz bola daná a to svetlo jasne svieti a my v tom svetle vidíme všetky veci a kráčame v tom svetle v zjavenom Božom slove, napísané slovo Božie sa stalo zjaveným Božím slovom, živé Božie slovo. A ono je súčasťou teba, súčasťou mňa. Tak ako bolo slovo potvrdené u nášho pána a spasiteľa a každé zasľúbenie, ktoré sa na ňo vzťahovalo, sa stalo realitou. Takže každé zasľúbenie, ktoré Boh dal nám, sa stane realitou.
až do samého konca. A keď sa Pán vráti, viete o tom, že sú rôzne výklady a to ma skutočne bolí, pretože ľudia sa odvolávajú na brata Branhama, ale nikdy sa nevracajú späť k písmu. Hovoria, prorok povedal, ale nikdy nehovoria, Ježiš povedal. A už ani nekážu spasenie, kážu len to, čo prorok povedal. Ale my kážeme spásu, kážeme odpustenie hriechov, kážeme celú radu Božiu. Hovoríme ľuďom o tom, čo Boh koná práve teraz a sme Pánu veľmi vďační, že dal svetlo v čase večera. Takže vieme, že ako môžeme kráčať až do polnočnej hodiny. A tu, milovaní bratia a sestry, je to tajomstvo. V Matúšovi 24 Pán hovorí o čase konca, o falošných Kristoch, falošných pomazaných, o vojnách a správach o vojnách, o tom, že národ povstane proti národu. A hovorí vo všeobecnosti o všetkých týchto veciach, ale potom prichádza k veci, ako sme hovorili včera, o tom, že má byť Božiemu ľudu podávaný pokrm. A toto miesto, Matúšovi 24, verš 45 a 47, je to také dôležité, pretože priamo potom, v Matúšovi 25, tam je zvesť, hľa, ženich prichádza, Matúšovi 24, čítame o múdrom služobníkovi, ktorý má v pravom čase rozdávať pokrm. Ale keď čítať od verša 48 až po 51, tak vidíme, že vo pravom poslovi vždy prichádza niekto iný. A tak to bolo od samého začiatku. Pán rozsial dobré semeno, ale potom prišiel nepriateľ a rozsial svoje vlastné semeno. Tak aj v Matúšovi 24 pravý muž Boží prichádza, aby prinášal pravý pokrm, zasľúbené Božie slovo, zjavené Svätým Duchom. A to je tá zvesť brata Branhama. Tam každý môže nájsť všetko. V prítomnosti Božej musím pripustiť, že ja som nikde nerozprával o obliekaní, o tom, ako by sa mali ženy obliekať. Ani v jednom kázaní. Ale keď idete k ukázaniam brata Branhama, tak aspoň v každom druhom kázaní hovoril sestrám, ako sa majú správať, ako sa majú obliekať. Napomínal, ja to nemôžem robiť. Moja služba je učiteľská. Nevenujem sa až toľko tým osobným veciam. Ale brat Branham sa venoval tým osobným veciam. Niekedy, keď som to prekladal, tak som smyslel, no čo teraz? Už zase o tom hovorí. Hovorí sestrám, čo majú robiť a čo nemajú robiť. A niekedy používal celkom tvrdé slova, ale moja služba je učiteľská, aby som prinášal celý plán Boží. A dúfam, že sa na mňa nikto nebude hnevať. Ale môj pilot ma sem priviezol včera, je to milý brat, a on povedal, brat Frank, mám všetky obežníky,
Mám všetkých 160 kázaní brata Branhama a čítam ich a potom znova začnem od začiatku a neustále ich čítam. Pýtam sa vás v mene, alebo žiadam vás v mene Pánovom, aby ste čítali kázania brata Branhama, pretože v nich je toľko osobného, čo je nám adresované, a my toto učenie potrebujeme, ktoré nás osobne vyučuje. A my to potrebujeme, to učenie, aby nám ukázalo plán spásy. Preto ma Pán povolal, aby som činil dve veci, aby som uskladnil pokrm a potom, aby som ho rozdával. Takže od 60. rokov som preložil všetky kázania o otvorení 7 pečatí. Takže pre každého je to k dispozícii, aby vedel, čo prorok povedal, na čo položil dôraz. Drahé sestry, berte to vážne. Drahí bratia, berte to vážne. Prosím vás, v mene Pána Ježiša Krista, čítajte a počúvajte kázania brata Branhama. Je to absolútne nevyhnutné pre našu prípravu, aby sme sa mohli bez poškvrny stretnúť s naším Pánom. Opakujem ešte raz. Pán povedal dve veci. Pošlem ťa od mesta k mestu, aby si kázal moje slovo, ale bola tam aj druhá časť, uskladni pokrm. A ten pokrm je zasľúbené slovo pre tento deň. A William Branham bol muž poslaný od Boha so zasľúbeným slovom Božím pre tento deň. A všetky tie osobné vynaučovania, napomínania sú nevyhnutné. Tak vás prosím, čítajte kázania brata Branhama. Počúvajte kázania brata Branhama. A prijímajte Božie slovo. Ak rozumiete tomu, čo som chcel povedať, povedzte amen. Amen. Nech vás Boh požehná. Chcem sa uistiť, že ste tomu porozumeli. A viete, keď Pán hovoril o uskladnení pokrmu, a keď ja som mu povedal, že ľudia ma nebudú počúvať, jeho odpoveď bola, príde čas, keď ťa budú počúvať. Takže môžeme hľadiť späť na mnoho rokov a celý Boží ľud s veľmi hlbokým rešpektom prijíma Božie slovo a rozumie, že je to svetlo v čase večera. Ale Boh použil svojho proroka. Ja by som nemal žiadnu zväzť, ak by nebolo Williama Branhama. Takže z milosti Božej, tá zväzť je priamo spojená s poverením, ktoré bolo dané bratovi Branhamovi. A z milosti Božej, ja tam nenachádzam žiadny rozpor. Niekedy to bolo pre brata Branhama ťažké, aby presne vyjadril to, čo chcel povedať. Ale potom, keď čítate o kúsok ďalej, tak to, čo na jednom mieste nedokončil, tak o niekoľko minút dostanete odpoveď. Ak ste čítali tu a niečomu ste nerozumeli, takže milovaní bratia a sestry, tu je Božie slovo a toto musíme povedať. Všetky denominácie, dokonca aj všetci letniční, a teraz tam máme 550 miliónov letničných,
Všetci hovoria haleluja, ale chodia po vlastných cestách. A preto je absolútne nevyhnutné, aby sme Božiemu ľudu povedali, že Boh poslal svojho proroka, lebo to je zaslúbenie. A ako sme čítali včera, všetky zaslúbenia Božie sú áno a amen. Oni nie sú áno a nie, ale oni sú áno a amen. A to hlavné zaslúbenie pre náš deň z úst nášho Pána. A tu je to tajomstvo. V oboch častiach, v Malachiášovi 3, verš 1, tak tam máte dve veci. A v Malachiášovi 4, verš 6, aj tam máte dve veci. A je to veľmi dôležité. Malachiášovi 3, prvá časť verša 1, hľa posielam svojho anjela pred mojou tvárou, tak tá sa naplnila v službe brata Jana Krstiteľa. Matúšovi 11, Evangelium Marka, 1. kapitola, a tá druhá časť sa naplní, keď Pán príde ako anjel zmluvy, ako král. A v Malachiášovi 4 sú takisto dve veci, že obráti srdcia otcov na deti. Len táto časť sa naplnila, druhá časť sa ešte nenaplnila. Len tá prvá časť. Poslem vám Eliáša, proroka, a on obráti srdcia otcov na deti. Hľadajte v Novom zákone a nájdete to. V Lukášovi 1. kapitoli 16 a 17 obrátiť srdcia otcov na deti. Takže Boh hovoril k deťom, hovoril k otcom počas celého starého zákona, ale teraz prišiel čas v Lukášovi 16, aby sa to miesto naplnilo, že zákon a proroci boli do Jána a od toho času sa zvestuje kráľovstvo Božie a srdcia otcov boli obrátené k novozákonným deťom. Ale teraz sa naplňa tá druhá časť, že srdcia detí budú obrátené k otcom, k apoštolským otcom, späť na počiatok. To je tá zvesť hodiny. To je zaslúbenie Božieho slova. Vďaka buď všemohúcemu Bohu za to, že nám ukázal všetko z jeho slova. Milovaní bratia a sestry, mohli by sme tu zostať celé hodiny a kázať vám celú radu Božiu, ale zhrňme to, čo je potrebné povedať. Nie sme len v čase konca, ale sme na konci času konca. Od roku 1933 uplynulo mnoho rokov. Od roku 1946 takisto uplynulo mnoho rokov. Od roku 1965, keď bol brat Branham vzatý do slávy, tak sa stali mnohé veci, ale teraz sme na úplnom konci. A chcel by som povedať niečo mladým ľuďom. Tam vo všetkých rodinách sú mladí ľudia a príde čas, keď musia spraviť vlastné rozhodnutie. A vy viete, aký zvodný je tento svet. A z ničoho nič, rodičia už nemajú to slovo, ktoré by mali mať, ale ja by som chcel mladých ľudí napomenúť,
Odovzdajte svoj život Pánu. Ja som nemal ani 16 rokov. Keď som odovzdal svoj život Pánu a z milosti Božej, to hovorím na slávu Božiu, že som ani jeden jediný krát neopustil tú úzkú cestu, ani raz. A odkedy kážem a učím Božie slovo, som nikdy nepovedal nič, okrem toho, že by som učil a kázal Božie slovo. Ale chcem povedať toto. Všetci rodičia by túžia vidieť svoje deti v sláve. A ak sú tu dnes mladí ľudia, prirodzene celý svet je pred vami, ale pamätajte, čo povedal náš Pán. Každý musí prijať Krista ako osobného spasiteľa. Každý musí mať prežitie spásy. Musíte prijať večný život. A toto je ten deň, ktorý Pán učinil pre nás všetkých, ktorí sme na tomto mieste. A obzvlášť pre všetkých mladých ľudí, ja by som povedal, že od 14 rokov až do 48 rokov, aby všetci mladí ľudia posvetili svoj život Pánu. Ja neviem, či sa do tejto požehnanej krajiny ešte niekedy vrátim. Je to skutočne výnimočné v celej Európe. To, čo Boh učinil v Rumunsku, tak to sa nestalo v žiadnej inej krajine na Zemi. Možno keď idete do Afriky alebo do Ázie, ale nie v Európe. Takže vás prosím, aby ste to brali vážne. Aj tento deň nám dal Pán. Dal ho mladým a starým. Dal ho rodičom, dal ho deťom. Dal ho rodinám. Dal ho tým, ktorí sú v manželstve, tí, ktorí sú slobodní, aby posvetili svoj život Pánu a žili taký život, aby boli pripravení stretnúť sa s Pánom. Pretože my nevieme, kedy príde a preto musíme byť pripravení v každej chvíli. A Biblia hovorí, že tie, ktoré boli pripravené, tak tie vošli a dvere sa zavreli. Takže naša služba, a opakujem, z celého srdca. Prosím vás, čítajte kázania brata Branhama. Prosím, počúvajte kázania brata Branhama, pretože oni sú osobné. Oni vám dávajú to, čo potrebujete pre svoj osobný život, aby ste boli poslušní, aby ste boli pripravení stretnúť sa s Pánom, keď On príde. Je tam všetko potrebné pre deti, pre tých, čo sú v manželstve, pre rodiny. Je to jednoducho nádherné. To nie je to moja služba. To bola jeho služba. A ja som všetky kázania zverejnil. Takisto aj vo vašom jazyku sú všetky k dispozícii. A čítajte tie kázania s modlitbou a povedzte, drahý Pane, hovor ku mne. Daj mi poslušné srdce. Nie, aby to bolo na silu, ale z lásky. Takže z milosti Božej chceme odovzdať toto zhromaždenie Pánu a nanovo mu posvetiť naše životy. To je znakom, že sme našli milosť pred Bohom. Milovaní bratia a sestry, tak isto, ako spoznávame deň a zväzť, že spoznávame to zasľúbené slovo pre náš deň, že sme uverili Bohu a pretože sme uverili Bohu,
tak sa skrze nás naplní Jeho slovo. A ako sme povedali v predchádzajúcom zhromaždení, všetky zasľúbenia Božie sú áno a amen. Vrátanie zasľúbenia o návrate Krista. Toto je mimoriadne dôležité. Náš Pán bol ukrižovaný v Jeho tele, bol pochovaný v Jeho tele, ale vo vzkriesení povstalo vzkriesené telo. Ale aj v tom tele vzkriesenia mohol piť a jesť. A pred očami učeníkov bol vzatý do slávy. Lukáš 24:50-51. On bol telesne vzatý do slávy. A on sa vráti rovnakým spôsobom, ako bol vzatý do slávy. A vy všetci, obzvlášť slúžiaci bratia, musíte čítať 1. Tesaloničanom 4 od verša 13, aby ste presne vedeli, čo je tam napísané, pretože je to priamo spojené s návratom Krista. A ten krik, ktorý tam zaznieva, nie je adresovaný živým, ale tým, ktorí zomreli v Kristu. A oni povstanú najprv a my budeme premenení. A spoločne budeme vzatí nahor. A to vzkriesenie sa stane telesne. Príjmeme tela vzkriesenia a spoločne budeme vzatí nahor, aby sme sa stretli s naším Pánom v sláve. Není potrebný žiaden výklad, len aby ste verili celým srdcom. Verili a boli poslušní v 1. Korintianom 15 a vo všetkých ostatných miestach 19 krát môžeme čítať o návrate Krista a my vieme, že sa to uskutoční tak, ako je to napísané. Niektorí ľudia hovoria, že Pán už prišiel, hovoria, že On je tu alebo tam, ale tomu neverte. Náš Pán povedal, neverte tomu, pretože tak, ako blesk ide od východu na západ, tak bude príchod Krista. Milovaní bratia a sestry, musím byť k vám úprimný, musím hovoriť pravdu, nikdy nerobiť kompromisy, takže z milosti Božej sme spoznali, v akom čase žijeme. A ešte raz chcem zdôrazniť pre všetky rodiny, pre všetkých rodičov, pre všetky sestry, pre všetky deti, aby ste čítali kázania brata Branhama a prijali do srdca to, čo tam hovorí. Pretože on hovoril na základe priamého poverenia v mene Pánovom a oslovení boli len tí vyvolení. Ostatní budú nad tým triasť hlavou a budú hovoriť, to je staromódne. Ale my rozumieme. A ja takisto dúfam, že rozumiete aj tej službe pre dnešok. Je to služba Božieho slova. A ako náš Pán povedal v tom veľkom poverení, kážte evanjelium, ale on aj povedal, učte všetky národy. Učte všetky národy. Nie len kázať evanjelium, zvestovať, ale učte všetky národy. Toto je veľmi dôležité. Aby bolo zvestované evanjelium,
ale aby boli vyučované všetky biblické učenia. Na zemi nikdy nebol taký čas, kde by každá kapitola, všetko, čo je napísané v tejto knihe, že by to bolo tak harmonicky zjavené. Starý a nový zákon, je to zmluva, ktorú Boh uzavrel s Izraelom a je to zmluva, ktorú Boh uzavrel s nami. A on prelial svoju krv novej zmluvy, aby tú zmluvu potvrdil, aby nám dal vykúpenie a aby nás začlenil do tej zmluvy. Takže z milosti Božej sme tak vďační za všetko, čo Boh učinil v našom čase. A on ma poveril tým, aby som kázal jeho slove. Ja som ho to nežiadal, ale z milosti Božej môžeme hľadiť na jeho cesty. A v mene Pánovom musím povedať toto. Ak by ste vedeli, čo sa deje po celom svete, ako Božie slovo dosahuje končiny zeme, ako vo všetkých krajinách, či sú moslimské, hinduistické, vo všetkých krajinách, tak Boh vyvoláva tých vyvolených. A tak ako Boh dal zasľúbenie Abrahamovi v 1. Mojžišovej 12, keď Boh poprvýkrát hovoril k Abrahamovi, že v ňom budú požehnané všetky národy, nie len jeden národ, Izrael, ale všetky národy. Z milosti Božej. Ak čítate v pečatiach, aj na konci 5. pečate, o tom, že Boh ich vykúpil zo všetkých národov, zo všetkých kmeňov, takže z milosti Božej. Teraz vidíme to, čo Boh zaslúbil. Koľko veríte zvesť celým svojim srdcom? Povstaňme. A dúfame, že naša sestra bude s nami spievať nádhernú pieseň. Včera večer to bolo taká harmónia v tom speve. Ale teraz skloníme naše hlavy. Zatvoríme oči a modlíme sa spoločne. Milovaní bratia a sestry, to, čo som povedal v mene Pánovom, aj o tých dvoch veciach, zvesť hodiny, pokrm, ktorý bol uskladnený skrze službu Williama Branhama, Božího služobníka a proroka. A potom tá druhá časť, aby som kázal slovo, či je to včas alebo nevčas, pretože príde čas, keď neznesú zdravé učenie a ten čas skutočne prišiel. V obehu je toľko nezdravých učení, ale Boh vás v tejto krajine ušetril. Dal vám muža Božieho, mužov Božích, tak aby ste zostali v slove Božom, aby bolo kázané len Božie slovo. A milovaní bratia a sestry, ešte raz toto hovorím pred Pánom. 2. apríla 1962 Pán takisto povedal: môj služobník, nezakladaj lokálne zbory,
Ja prídem a zase odídem. Ale máte tu bratov, ktorých Boh používa na to, aby zakladali lokálne zbory, aby vám prinášali ten istý pokrm deťom Božím. Takže my sme vďační všemohúcemu Bohu. Viete si predstaviť, že Pán takisto povedal, nezakladaj lokálne zbory a nevydávaj spevník, pretože je to znamenie denominácie. Viete si predstaviť, že Pán slávy zostúpil nadol do Krefeldu v Nemecku na tú ulicu Louis-Strasse na druhom poschodí, aby dal tie božské pokyny o tom, čo mám robiť, čo nemám robiť, ako to mám robiť. Takže z milosti Božej som všetky tieto veci vykonal podľa toho božského poverenia. Kázal som Božie slovo, zvesť hodiny, ktoré kázal William Branham, a takisto som prinášal Božie slovo, učil som všetky národy, celý plán Boží, a teraz prišiel váš čas, aby ste to prijali, aby ste tomu verili a aby ste mali účasť na tom, čo Boh teraz koná. Nech je požehnané meno Pánova. Prítomnosť všemohúceho Boha je na tomto mieste. My sme v prítomnosti všemohúceho Boha na tomto mieste. Posväťte svoje životy Pánu, položte svoju vôľu do Jeho vôle a buďte požehnaní v mene Pána Ježiša Krista. Aby všetci boli požehnaní po celom svete, v každom národe, aby všetci boli požehnaní požehnaniami všemohúceho Boha v mene Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Haleluja. A každý povie amen. A teraz budeme spievať. Yeah.
Toate lucrurile sunt cu putință. Amen. Všetko je možné. Milovaní bratia a sestry, Boh tu dnes učinil veľké veci. Nikto neodíde z tohto miesta taký, aký prišiel. Božie slovo dosiahlo naše srdcia. A ak sú nejakí mladí ľudia tu, ktorí chcú, aby sme sa za nich modlili, tak môžete teraz prísť a budeme sa za vás modliť. Všetci mladí ľudia, prídite. Všetci mladí ľudia. Amen. Amen. Takže môžeme ešte raz zaspievať Jemu len ver. Amen, amen, my God, my God, yes, yes, my God, yes, my God, amen. Milovaní bratia a sestry, obzvlášť všetci mladí, ako som už povedal, ja som posvetil svoj život Pánu, keď som bol veľmi mladý a z milosti Božej ste vy dnes na tomto mieste, aby ste učinili svoje rozhodnutie, aby ste mu posvetili svoj život, aby ste položili svoj život do rúk Všemohúceho Boha, pretože písmo hovorí v prvom kázaní v deň letníc. Toto zasľúbenie platí vám a vašim deťom. A vašim deťom, nie len otcovi a mame, nie len rodičom, ale tu je to napísané v Skutkoch, 2. kapitola, vo verši 38, 39, lebo toto zasľúbenie platí vám a vašim deťom a všetkým, ktorých a koľkýchkoľvek si povolá Pán, všetkým synom a dcéram. Vaši rodičia sa už za vás modlili a z milosti Božej toto je deň, ktorý Pán učinil pre vás, aby ste mu posvetili svoj život. Čokoľvek príde v budúcnosti, my sme ešte stále v tomto svete, musíme chodiť do práce, nájsť si dobrú prácu, byť vo všetkom dôsledný, v práci nerobiť nič nesprávne, musíme, ako som zvykol hovoriť, stať oboma nohami na zemi, ale aby naše srdce bolo v nebi. Chodiť v bázni Božej a nerobiť nič, čo by ste nemohli spraviť v prítomnosti Pánovej, aby o vás a o nás mohlo byť povedané, ako bolo povedané o Enochovi, že Enoch chodil s Bohom. Dnes sa vám stala milosť Božia, aby ste od tohto dňa chodili s Bohom. A vy budete chodiť s Bohom a vo viere v Pána Ježiša Krista vy veríte v preliatú krev na kríži na Golgote?
Ak je to tak, povedzte, áno, verím. Príjmam to. Príjmam odpustenie mojich hriechov. Príjmam večný život. Príjmam milosť Božiu. Príjmam všetko, čo mi Boh pre mňa pripravil. A z milosti Božej budete môcť hľadieť späť na tento deň, keď ste posvetili svoje životy Pánu. Ja si pamätám, na akom mieste to bolo, keď som ja posvetil svoj život Pánu. V roku 1948 a takisto v roku 1949. Milovaní bratia a sestry, nech je toto ten deň. A prosím, ja to nielen hovorím, ale toto je naozaj ten deň, ktorý Pán pre vás učinil. Príjmite to, verte tomu a bude vám to patriť na veky v mene Ježiša Krista, nášho Pána. Náš Pane a Bože, modlím sa k Tebe a chcem Ti posvetiť všetkých týchto mladých ľudí a každého, kto prišiel dopredu, každého v tomto zhromaždení a na celom svete. Nech oni všetci nanovo Tebe posvetia svoje životy. Nech je toto ten deň, ktorý si Ty učinil. A my sme z milosti Božej urobili naše rozhodnutie, že Ti budeme veriť a mať účasť na tom, čo Ty teraz konáš. Modlím sa, drahý Pane, aby božské zjavenie skrze Ducha Svätého bolo darované mladým a starým, aby všetci boli učení od Boha, aby boli všetci pripravení na návrat Krista, aby to učenie nebolo nadarmo, ale aby prinieslo výsledok. Ten výsledok, že ľudia sú tu, aby prijali milosť Božiu, zasľúbené Božie slovo. Ak je to pravda, aby sa to stalo pravdou vo vašom živote. Ak je to tak, ak sa to stalo, povedzte amen. Haleluja. Povedzte haleluja. Nech vás Boh požehná. Nech vás Boh požehná. Veríte všetci? Amen. Nech vás Pán všetkých požehná, nech je s vami. Ďakujem za to, že ste prišli. Som vďačný všemohúcemu Bohu aj za tento deň, za toto zhromaždenie. Nech Boh požehná Rumunsko, nech požehná všetkých slúžiacich bratov. Vy ich poznáte, rešpektujte ich, pretože tak je to, že starší je hoden dvojej cti. Rešpektujte Božích služobníkov. Oni vám prinášajú Božie slovo. A nech sú všetci požehnaní po celej zemi. Takisto naši bratia zo Slovenska. Nech vás Boh požehná, nech je s vami. Kde ste? Nech ťa Boh požehná. Brata Mira, bratov, ktorí prišli s ním. A takisto všetkých ostatných bratov, ktorí sú tu. Z Maďarska, z iných krajín. Modlite sa za mňa. Vo všetkých tých cestách som absolvoval viac než 50 miliónov míl vo vzduchu. A konal som tak, ako mi Pán prikázal. Ale ako sme povedali, teraz je jeho príchod veľmi blízko. Nech vás Boh požehná. Chcel by som si s vami podať ruku a chcem si byť istý, že veríte celým svojim srdcom.
A opakujem to, čo zaznelo v prvom kázaní. Toto zasľúbenie je dané vám i vašim deťom. Nie len pre otca a pre mamu, ale pre vaše deti. Aby to prijali všetky deti, pretože tak je to povedané v prvom kázaní v deň letníc. Ak ste to prijali, zdvihnite ruku. Haleluja. Poate pentru ultima dată când îl avem pe fratele Frank în mijlocul nostru, dă mâna că se trebuie să meargă la la aeroport, dar dacă nu ne vom mai vedea aici, da. Ne vom vedea în cer.